Zdravím vás, pozdravujem a vítam už pri 91. príbehovej šálke čaju. Konečne, či Robert sa zozbieral a povie nám ďalší príbeh. Takže dnes to bude o Viktórii a jej veselej tete, a nešťastnej tete, a o ktorej by som tiež chcel pár slov povedať. Takže vítajte. Ako vždy na začiatku našich šálok. Poďte, pomôdme sa. Duch Svätý, prosíme ťa, príď a ukáž nám ďalší príbeh zo života, na ktorom by sme sa mohli poučiť, aby sme nerobili podobné chyby, aby sme naopak múdro prechádzali cez rôzne ťažké obdobie nášho života a vždy pozerali na to, čo chceš ty, vždy ťa cítili vedľa seba a pochopili, že aj keď ľudia sú k nám niekedy veľmi zlí, ty si k nám vždy veľmi dobrý a vždy sa o nás staráš s láskou ako otec. Pana Mária, naša nebeská matka, pro všetkých tých, ktorí sú s nami spojení rôznym spôsobom, za ktorý nám Boh dovolí sa, aj všetko, čo je s nami spojené, nech Boh obstúpi okolo svojimi anielmi. Po tvojho chránu sa otíkame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak našich prosieb, pomôž nám v núzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty tá slávna, požehnaná. Amen. Vyvážená na toto stretnutie všemocí Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Takže ešte raz všetkých vás, kto vie, vítam. Dávno pri jednom stretnutí v jednej farnosti. V tej farnosti bola taká, no ako v mnohých farnostiach po celom Rusku, situácia, že mnoho rodín bol vlastne rozvratených a rozbitých alkoholom. Ako je to aj u nás na Slovensku. Veselo sa pije a vie sa dopredu, že ten alkohol nič dobré neurobí v živote, ale veselo sa pije ďalej. Takže veľa nešťastných osudov ľudských, ktoré práve alkohol priviedol ku veľkým nešťastiu a mnohým katastrofám v živote. A tak to bolo aj v živote nešťastnej tety, tejto Viktórie. A jej babička tejto Viktórie bola veľmi taká krásna žena, ktorá bola, no, o jej príbehu by sme porozprávali niekedy inokedy, ale tiež to bola veľmi zaujímavá osobka. A ona mala dve dcery. A jedna dcera bola mamou tejto Viktórie. O nej tiež osobitný príbeh treba povedať, pretože to sú takisto také veľmi pikantné, zaujímavé, veľmi zaujímavé príbehy, ktoré píše sám života, to by ste nikdy nenapísali. Ako ľudia dokážu dobojovať, dobiť a zohyzdiť svoj život a život druhého okolo seba. To je obdivhodné. No ale o nej budem rozprávať inokedy. Tiež to nebolo jednoduché s tou maminou, ale spomínala mi jej sestru. Jej sestra bola veľmi krásna žena. A babička ju mala, teda ju porodila, ju počala spolu s jedným bývalým bezňom, ktorý bol poriadnym alkoholikom. A táto dcera, on bol, ale bol to krásny človek, ako fyzicky bol krásny, ale duchom bol veľmi taký zubožený. Hej, napriek všetkým stáhám babičky, ten
jej muž, teda tento bývalý väzeň a alkoholik, stále ďalej pil, nesprával sa k nej nejako veľmi pekne. Ona sa starala, snažila, ako mnoho žien, aj napriek všetkým ponižovaniam a tak ďalej, tak ďalej. Ona prežila s ním veľmi veľa rokov. No, nedokázala ho nejakým spôsobom zmeniť. A nezmeneného nedokázala ho ani opustiť. Také je to zvláštne, drahé ženy. Ste ako vo väznici, sami z nej nechcete odísť, ale viete, že vás tam v tej väznici stále mučia, bijú, ponižujú, ale odísť z nej nechcete. A máte túžbu a nádej, že tých svojich dozorcov, ktorí vás tam neustále bijú, že ich zmeníte k lepšiemu. A niekedy, a to cirkev dovoluje, treba si uvedomiť, že je to už životonebezpečné. A predovšetkým životonebezpečné pre vaše deti. Tak ako v ďalšej inej rodine na Slovensku, tiež takto jeden muž pil a ja som radil tej žene, aby spožiadala cirkev o rozluku, aby mala dostatočné pádne dôvody, pretože ohrozoval na živote aj deti, aj ju samu. Ale o pár týždňov, keď som sa s ňou stretol, čo si myslíte, urobila niečo preto, aby toto celé, túto strašnú katastrofu v živote jej detí a jej samej zastavila? Nie. Pocitoval som akoby takú závislosť na utrpení, akoby sa taký masochizmus z toho, aká je ona mučenica. A napriek všetkému nedokázala urobiť ani len jediný maličký krôčik k tomu, aby zabránila tomu, čo sa už začínalo v deťoch vyvíjať, nenávisť. Nenávisť voči otcovi, nenávisť voči všetkým chlapom a tak ďalej, veď to poznáte. Nakoniec Pán Boh zachránil tú rodinu tým, že ten muž, no vlastne on sám, ten chlap, sa zachránil celú rodinu tým, že sa prepil k smrti. Proste sa prepil tak, že zomrel od toho alkoholu. A potom ho pochovávali s veľkými počestiami a ona bola taká hrdinka. Ale ďalej sa nemohla robiť žiadnou hrdinkou, pretože už nemala nejakého mučiteľa. Neviem, ako potom, čo hrala, akú úlohu v svojom živote. Dúfam, že sa z toho dostala a uzdravila, lebo je to veľmi veľká silná závislosť na závislom človeku. Takže babička bola tiež podobne takto, v takomto stave. A táto dcéra, jej dcéra, ktorá sa narodila z tohto vzťahu s alkoholikom, bola naozaj krásnou ženou. Keby sa nestalo to, čo sa v jej živote stalo, možno, že kto vie, nikdy by k alkoholu ani len nepripomínala, ale už v mladom veku sa zaľúbila do nejakého muža, ktorý bol veľmi krásny a veľmi taký, no, po všetkých mierkach ideálny pre ňu. Ona sa do ňa zaľúbila až po uši. Bolo to zaujímavé, veľmi zaujímavé, pretože on to aspoň tak neskôr sa ukázalo, všetku tú svoju lásku k nej hral. Ona mu verila, tak ako to často býva u žien, nevedia si preveriť chlapa v rôznych situáciách životných. Ja vás aj pozývam, drahé ženy a drahé dievčatá, ktoré chcete sa zosobášiť s nejakými chlapmi a spojiť sa s nimi na celý život, proste ich súrovo preverujte. Vy ste princezné, ktoré majú preverovať svojich rytierov. Ak sa ten rytier ukáže ako hlúpy chudák, ktorý rozmýšľa len o sebe egoisticky, tak neľutujte ani len sekundu. Nemyslite si, že toho človeka nejako zmeníte na skutočného rytiera. Princezne sa nebavili s tými, ktorí nesplnili požiadavky. Otec Robert, ale však tie požiadavky nesplní nikto z tých chlapov, veď to my sa musíme prispôsobovať, veď tí chlapi sú čoraz slabší a slabší a slabší, taká kríza mužskosti
toho tej naozaj skutočnej vznešenej rytierskosti, že teraz už pomaly nenájdete nejakého takého chlapa, ktorý by skutočne vedel bojovať za svoju princeznu. Veď to my, princezne, musíme teraz sa hašteriť a bojovať o nejakých tých chudákov, ktorí tam sú strašne egoisti, kde si na peci ležia a my o nich bojujeme ako hlúpe. No, drahé ženy, treba sa vám zamyslieť, možno, že keby ste všetky sa dohodli, ale to asi je nemožné, a zastavili ten svoj hon na chlapov, možno, že tí chlapi by museli už len kvôli tomu, že sa im chce čosi sexuálne, keď už nič iné, tak by sa museli postaviť z tej svojej pece a z toho takého pecivála sa stať takým naozaj s tými rytiermi, pretože ináč nič nedostanú. A keby ste to tak vedeli, ženy, zastaviť ten svoj rozklad a rozklad chlapov, lebo ste na tom zodpovedné aj vy, aj chlapi samozrejme v prvom rade, ale aj vy tým, že ste lacnejšie a lacnejšie a lacnejšie prostitútky. No a ako nazvať ženu, ktorá zadarmo naperie, zadarmo navarí, zadarmo poupratuje, zadarmo sa postará o deti a zadarmo ešte aj dá sexuálne všelijaké chúťky, splní zadarmo. Veď to ani prostitútky nerobia. Čo potom nazvať? Ako nazvať potom ženu, ktorá toto všetko robí? Chlapovi, ktorý pije, ktorý nerobí, nepracuje, neprináša nejaký úžitok rodine, nestará sa o deti, nestará sa ani o ňu, len využíva jej peniaze ako ďalšie dieťa, ktoré len proste pije a je a nič nerobí, len leží a ešte jej nadáva a ešte jej bije tú ženu, ponižuje a proste vo všetkých meradlách využíva. A ona zostáva v tom vzťahu. Keby ste boli zosobášení, nič nepoviem, tam to treba ťahať, modliť sa, ale aj keď by ste boli zosobášení v takomto stave a ten človek naozaj nesplňa svoje manželské povinnosti, dá sa spolu s pánom farom dohodnúť, pretože sú určité podmienky a cirkevný súd to rozumie a chápe určité podmienky, ktoré sú pre rozluku, že ten chlap není ochotný, nie že ani schopný, ale nie ani ochotný čo si zmeniť a naozaj sa starať o tú svoju rodinu a ten svoj manželskú, tú svoju manželskú povinnosť z tej jednej strany, z tej svojej strany splňať. Ešte môže ohrozovať tým svojim alkoholom deti a ženu. Je to na rozluku a vy spokojne môžete, to není rozvod, vy môžete proste žiť oddelenie a s tým, že ak sa on naozaj zmení, ak naozaj dokáže, že všetky tie podmienky ku skutočnej rodine, ak naozaj dokáže všetky tie podmienky k skutočnému rodinnému životu, on spĺňa a je ochotný, je aj ukáže, konkrétne už dokáže spĺňať nejaké dlhšie obdobie, aby to bolo jasné, tak ho žena by mala prijať naspäť po rozluke. A zostávajú stále manželmi, ak sú zosobášení. Ale ak nie ste zosobášení a vy žijete ešte v smilstve s tým človekom, pretože mimo sobášov, cirkevného sobáša, všetky ženy, ktoré žijú s mužmi, ktoré nie sú jej ich mužmi pred Bohom zosobášení, ak nie ste pred Bohom zosobášení, všetky vaše manželský život, sexuálny život je životom s cudzím človekom, ktorý nie je vašim mužom, teda je to smilstvo. A vy preto nemôžete sa ani spovedať, ani príjmať sväté príjmanie. A ešte vás k tomu aj ten chlap bije, ešte vás ten chlap aj ponižuje, využíva za vaše peniaze, ktoré plahočíte ako otrok, ešte aj berie a kupuje si alkohol, aj si vychádza z kopytka, neviem, či tam náhodou ešte aj s nejakou ďalšou ženou na kraji neflirtuje a tak ďalej, tak ďalej. To nemá zmysel. Vy ešte nemôžete ani sa spovedať, ani sa
nemôžete príjmať sväté príjmanie. Aký zmysel zostávať pri tom chlapovi len preto, lebo ho ľutujete? To nemá žiaden zmysel. Prosím vás, drahé ženy, ktoré ste v takomto stave, proste zajdite za pánom farárom, porozprávajte sa o tej situácii a skúste sa rozhodnúť radikálne, pretože vy ničíte nielen svoj život, ale život aj svojich detí, ktoré postupne získajú nenávisť voči všetkému a všetkým, aj voči mužom a voči otcovi, až dokonca to pri tej rodine, ktorá sa rozprávala na Slovensku, doviedlo do toho, že syn chcel zabiť toho svojho otca, keď znova prišiel a začal byť svoju ženu a ohrozovať jej na živote. Ako máte na svedomí potom zrodenie nového vraha v svojej rodine, v svojom synovi. Nech sa páči, ešte aj otcu vraha. Takže nedovoľte takýmto veciam až dojsť do takýchto krajností. Takže takto vlastne boli vychovávané tie dcery a táto dcera vlastne, táto nešťastná teta Viktorie sa zaľúbila. Samozrejme, keď nemala otca, ktorý by bol jej príkladom, tak každá žena túži a každé dievča túži vlastne stretnúť takého otca. Podvedome hľadajú otca všetky dievčatá, ktoré tohto otca naozaj z toho nemali. A keď len trošičku pripomína ten chalanisko toho ideálneho otca, ktorého oni chceli, oni si vymaľujú všetok ideál na tom chlapcovi a myslia si, že je to vlastne tento ideálny otec. Aj keď si to nevedomujú, vedome a podvedome hľadajú vlastne tohto ideálneho otca. A väčšinou to skončí veľmi plačlivo, pretože takíto mladiasi, mladí chalani, čože tam oni už budú ideálni otcovia, ktorých hľadajú tieto ženy. Takže ak môžete, prosím vás, drahé ženy, zozbierajte sa, dajte sa dokopy a skúste mučiť mužov okolo seba rôznymi veľmi surovými úlohami. V rôznych situáciách života, v nepríjemných situáciách, kedy oni chlapi musia prejaviť svoju štedrosť, svoju veľkorysosť, svoju veľkodušnosť, zodpovednosť, čestnosť, naozaj istnú skutočnú lásku k vám a to musia dokázať oni. Až po mnohých tých dôkazoch, keď vám tie dôkazy skutočne dajú každý deň a preverte si ich poriadne, až vtedy si vlastne toho, ktorý vlastne zostane z tých všetkých chrapúňov ako naozaj ten skutočný rytier, tak si potom máte možnosť vybrať a naozaj skutočne s takýmto prevereným človekom vstúpiť do manželstva. Otec Robert, nikto nezostane. Nikto nezostane nakoniec. Žiadneho rytiera nenájdem. No skúste. Možno, že vďaka tomu, že vy začnete, budú mať odvahu to robiť aj ostatné dievčiny, ktoré budú okolo vás. Majte dôstojnosť a aspoň sebe si tú dôstojnosť priznávajte, keď vám už nemôžu priznať chlapi, ktorí vás akože majú radi a chcú vás len dostať do postele. Väčšina chlapov. Akokoľvek by krásne dvorili a rozprávali akékoľvek krásne veci, väčšinou za tými krásnymi naučenými frázami a naučeným tým správaním je len to, aby vás dostali do postele. Ak nie, ak poviete raz nie do postele, druhýkrát poviete nie do postele a poviete, nedostaneš nič, drahý môj, kým nedokážeš svoju skutočnú vernosť, až potom zistíte po nejakom čase, niektorí veľmi rýchlo, a niektorí až po nejakom čase, sa premenia na monštry, na drakov, ktorí boli vlastne mali byť rytiermi a oni budú draci, ktorí vám budú hovoriť s takými veľkými výčitkami, tak ako na čo mám potom s tebou chodiť, keď ty mi nedáš si to ako nejako vypustiť tú sexuálnu energiu, veď, ale si mu to musíme vyskúšať, či to medzi nami funguje. Vždy to funguje medzi tými, ktorí sa milujú skutočne dušou. Tam už telo s ľahkosťou zvláda akékoľvek akrobácie. A nebojte sa. Ale tam, kde to nefunguje medzi dušami, tak to nebude fungovať aj medzi telami. A ak aj to funguje medzi telom,
a telom, ale duša tam nie je. Postupne pomaličky aj medzi tým telom a telom to prestane byť zaujímavé. A po nejakom čase tí chlapi vás odhodia, alebo tie ženy. To býva aj naopak. Takže ona si takto nepreverovala. Samozrejme, že táto teta sa vrhla do náručia tohto chlapa a ukázalo sa, že ten chlap len čakal na to, kedy sa zoberú na úrade. A keď sa už zobrali na úrade, použil s ňou nejaký kratučký čas, nejaké kratučké obdobie, kým si zabezpečilo všetko, čo ona mala a prehodil si a prepísal na seba, alebo mala svoj vlastný byt. Babka sa starala naozaj veľmi krásne, takže ona pracovala ako mulica a každý deň. Takže jej vlastne vďaka tomu, že sa ona zosobášila, tak ona im darovala ten byt. Ona si zapísala si tohto muža do tohto bytu. A ten chlap urobil potichučky všetko preto, aby, ešte jej povedala, aby prepísala na neho ten byt, polovicu, a veď ju má rád. No robí všelijaký chrapúni, vedia robiť veľmi krásne úsmedíky, veľmi krásne slova dokážu povedať, len aby vás dostali tam, kde chcú. Nakoniec, keď už bolo všetko zabezpečené, tak surovo, bez absolútne žiadneho mihu oka, absolútne bez žiadneho mihu oka, povedal, a teraz ja sa rozvádzam. Pričom to bol šok, pretože ona absolútne si predstavte, len včera sa na vás usmievala, hovorí vám, ja neviem, aké krásne reči, nič sa nedieje, vy ste ideálna žena, on je ideálny chlap a hneď na druhý deň vám hovorí, ja sa rozvádzam. A povie vám to aj surovo, pretože chcem tvoj byt. A ja som vstúpil do tohto manželstva len preto, aby som ťa ogabal o byt. Takže on vlastne všetko urobil so svojimi kamarátmi tam na úradoch a tak ďalej. Ona nemohla nič proti tomu urobiť. Ju rozviedli. On si od nej súdom vysúdil obrovské peniaze. Ona samozrejme zostala v svojom byte, ale musela mu zaplatiť za tú polovicu bytu. A proste odišiel. Pričom ona bola už v požehnanom stave. A takto surovo svoju tehotnú ženu proste opustil a nechal tak. Ona to samozrejme nezvládla a porodila to dieťa, ale upadla do takej depresie, že keďže videla ten alkohol každý deň od svojho otca, a keďže to mala asi pravdepodobne aj v sebe od toho otca. Takže prvé, čo sa chytáš, keď vidíš, že človek, ktorý dennodenne rieši svoje problémy alkoholom a vidíš to neustále v tej rodine od svojho otca, že všetko, čo sa udieje, hneď rýchlo s alkoholom a hneď sa utopiť v tom alkohole, aby si to necítil, tú bolesť, ja to rozumiem. Ale tak toto není riešenie. To vlastne nechávaš to riešenie na pospas, čomu si. A neriešiš, proste to len zatlkáš hlboko v sebe, ale to potom vybuchne v nejakom momente. A ten otec aj tak sa prepil k smrti. A ona vlastne dostala do vienka túto náchylnosť riešiť problémy alkoholom. Tak ako nejaký samovrah rieši problémy len svojou, len zabitím sa, a už potom postupne pomaličky tie najmenšie problémy rieši tým, že zabijem sa, nebude problém, nebude musieť riešiť tento problém. A tak aj ona vlastne prišla k veľmi rýchlo k alkoholu. Takže hneď sa upila, a len aby to necítila, to všetko, tú bolesť. No a dieťa, ktoré zostalo na pospas, komu si, väčšinou len babka, a ktorá sa tam snažila čosi kdesi zachraňovať. A keď to ten chlap zistil, že ona vlastne porodila mu, neviem, či to bol syn alebo kto, ale pravdepodobne si syn, pretože v ňom vznikla nejaká taká túžba po tom synovi, po tom dieťati. A keď prišiel čosi, kdesi počul, že ona je v takomto stave, tak vlastne prišiel a urobil všetko, aby zobral aj dieťa.
Takže aj na súdoch tými svojimi kamarátmi a ja neviem čo všetko, on si vedel zabezpečiť veci a urobil všetko tak, že vlastne mu súd pridelil toto dieťa, on to dieťa ešte zobral tomu tej žene. No ale tak pochopiteľne, pretože ona by bolo vlastne bez matky. Takže ešte raz, on keď zistil, že ona vlastne stále pije, dookola pije a vôbec sa nestará o svoje dieťa, ono tam postupne pomaličky môže aj zomrieť. No čo si v ňom nejako vzniklo, tá otcovská láska, neviem. A urobil všetko na tých súdoch znova so svojimi kamarátmi, že ten súd mu zase pridelil to dieťa a on to dieťa proste zobral. A nikdy viac toto dieťa už táto teta nevidela. Kvôli tomu ešte prepadla ešte do väčšieho depresie, do väčšieho ešte alkoholizmu. No a samozrejme tam v tom alkoholizme to už nevieš s kým, tam ty sa dáš dokopy a menila potom chlapov veľmi často a spala asi so všetkými možnými chlapmi a alkoholikmi v okolí. No a samozrejme, že sa stalo, že ona po nejakom čase zase otehotnela. A babička jej jasne povedala, najavo jej dala, že ona sa o to dieťa starať nebude. A ona vedela veľmi dobre, že ona sa o to dieťa takisto starať nebude, táto nešťastná teta. No tak ešte mala také svedomie, Bohu vďaka, že ona ho nakoniec donosila. A aj keď ho chcela zabiť niekoľkokrát a ísť na potrat, len sa to nepodarilo už nejako. To je najhoršie, čo sa dá, keď žena nosí pod srdcom dieťa, ktoré nenávidí, ktoré nenosí s láskou, ktoré povolala do tohto sveta akože láskou týmto spoločným sexuálnym spojením. A to je predpoklad, že pravdepodobne by to malo byť láska. A to dieťa prichádza a tá matka ho stretáva s absolútnou nenávisťou, s chladnokrvnosťou, s túžbou zabiť, rozprávať o tom svojmu dieťaťu. Predstavte si, že prichádzate s takým natešením do tohto sveta, k tej milujúcej bytosti a ona sa nás pozerá takým pohľadom, ako keby vás chcela zabiť. A hovoria vám, že to je vaša matka, ktorá vás povolala. A ona sa už pokúša niekoľkokrát vás zabiť a vy sa len tak uhynete. Nakoniec musela ho porodiť, samozrejme, ale jasne povedala doktorom, že ona ho nechce. Ale čo sa stalo, nestalo. Doktori, sestričky, všetci na ňu začali tlačiť, že ako to len tak môže takáto krkavčia matka zbaviť sa dieťaťa, kde o to dieťa bude, kde to detskom domove, veď viete, aké sú tie detské domove v Rusku. A to je niečo podobné ako tie väznice v Rusku. Skúste vojsť do nejakej väznice v Rusku, kde si na Sibíri, kde si Moskva ešte sa dá, ale kde si na Sibíri, kde sa nikto nestará o tie budovy. A tie budovy sú v veľmi dezolátnom stave. A tí dozorcovia, ktorí tam sú, nemajú až tak veľké peniaze z toho, že robia tú vec. Takže tam je to veľmi surové. A v tých podmienkach špíny, vlahy, chladu, hladu, lebo nemáte až tak veľa čo jesť, prirodzené ako očisťovanie väzníc, tuberkulóza sa vám spustí a drvivá väčšina väzňov v tých väzniciach na Sibírii a ďalekom východe, lebo tam proste, kde to je úplne ako na haku všetkým, zomierajú proste na tuberkulózu drvivá väčšina. Takže ísť do väznice v Rusku, to je poriadny trest, to ako môžete odtiaľ nevýsť a živí. Hoci máte niekoľko rokov odsedieť, ale môžete nevýsť živí. A je to také normálne, že no tak zomrel na tuberkulózu, to je jeho problém. A kde si na západe v Európe, tam sa o tých väzňov starajú. Teplúčko, čistúčko, ešte televízor im tam dajú. Čokoľvek, ja neviem, čo tam pozeráte v tých filmoch. A to je úbohé. Ešte lepšie podmienky ako na slobode. Preto aj mnohí chodia do tých väzníc. Tak sa stáva, že proste
títo ľudia potom takýmto spôsobom nedokážu sa vrátiť do toho normálneho života a potom stále chcú sa naspäť vrátiť do tých väzníc, pretože im tam dobre, ale v Rusku nie. V Rusku teda nie. A teda tie detské domovy takisto veľmi v takom dezolátnom stave a takisto, čo tam dokážu robiť tí zamestnanci, ktorí nemajú už tak veľké peniaze, nemajú žiadnu inú šancu, kde si sa zamestnať a všetkými tak na háku, čo tam s tými deťmi robia, tak si viete predstaviť, čo sa tam deje. Takže tí doktori, tie sestričky ju presvičali o tom, aby ona vlastne nedovolila takéto niečo svojmu dieťaťu. Ako to skončilo nakoniec, rozpráva Viktória, ktorá už bola staršia, už bola, neviem, už bola asi dospelá, tak ako išla na návštevu, pravdepodobne k babke, a akurát prišla táto dcéra, prišla z pôrodnice. Všetci už boli v tom jasnom vedení, všetci už vedeli veľmi dobre, že ona to dieťa na všetkým rozprávala, aj babke rozprávala, a babka jej to jasne dala najavo, že ona sa nebude starať o to dieťa, keď chce, tak nech sa nech si to sama nejako vyrieši. Takže ona všetkým potom vykrikovala, že ona si ho dá zobrať a dá ho do domova. Takže vlastne, keď táto Viktória prišla, lebo vedela, že tá teta sa vrátila, chcela aspoň niečím pomôcť, alebo neviem čo, proste prišla na návštevu k babke, tak vstúpila do toho bytu alebo toho domu, kde tá babka žila. No a videla, že nikoho nie je, no tak si sadla na gauč, kde bola taká vetrovka, taká zimušná, veľká huňatá, veľká vetrovka tej nešťastnej tety, ktorá akorát prišla z pôrodnice. Si tak prisadla, alebo to bol taký maličký gaučík, a tak si tak prisadla na tú vetrovečku. A ešte šťastie, že si prisadla tak nejako nie plnou váhou a nie tak ako tak trošku opatrnejšie, lebo zrazu pocítila pod sebou niečo, čo sa hýbalo, a niečo, čo bolo také maličké. Sa zľakla, zdvihla sa, a keď odkryla tú vetrovku, tak uvidela nahé dieťatko. Pretože tá dcéra, teda tá nešťastná teta, nakoniec predsa len ju prinútili to dieťatko si nechať, ale ona nemala nič, pretože všetko prepila. Nemala nič úplne, takže ona ho len tak do tej vetrovky zabalila a priniesla domov. A kdeže bola? Išla piť. Kde si obďaleč v nejakom mieste, kde všetci vedeli, že tam dostane ísť zadarmo, tak tam ju našli potom z pitu. A čo mala robiť babka? Tak len toho dieťa, sa o toho dieťa starala, čo už robiť. A postupne samozrejme táto nešťastná teta sa prepila tiež k smrti. No a zostalo toto dieťatko, ktoré sa postupne rástlo, a keďže nikto nevedel jeho otca, kto to bol vlastne, kde bol, no ale väčšinou títo otcovia takýto náhodní, týchto alkoholičiek v Rusku sú takisto alkoholici ako ináč, a nie sú to až takí vznešení chlapi so svojimi egoistickými chuťkami, ktoré ich možno že priviedli k tomu bezdomovskému spôsobu života a k tomu alkoholizmu. Takže do vienka tento chlapček dostal od svojej mamy a jej otca, teda od detka, od toho otca alkoholizmus a všelijaké chrapunské vlastnosti. Takže pomaličky, ako sa babka starala, tak sa babka starala. Ale z toho mladého človeka, z toho dieťatka sa vyrástol mladý človek, alkoholik na krku babičky. Má tedy, keď som sa rozprával s Viktorou, tak mal ten mladý človek nejakých 20 čosi. A bol úplne ako,
ako jej vlastne manžel, teda ako jeho detko, presne taký istý. Takže babka doteraz s ním stále žije a on ju využíva, zneužíva, inak niekedy bije a nič nerobí, pretože babka pracuje a ona tie peniaze dáva tomu svojmu vnukovi. Akože inak riešiť inak veci nedokážeme, len tým, že sme zase tými istými otrokmi a otrokyňami. Takže babka si zopakovala ten istý príbeh len so svojím vnukom. Ako to pokračuje ďalej, neviem, ale Viktória hovorila, že keď tento syn tej nešťastnej tety prišiel k ním raz na návštevu, už trošičku tak okolo 16-17, tak nie len to, že sa veľmi hulvácky a veľmi hrubo vyjadroval a robil veľmi zlé veci všelijaké, ale ešte ho aj načapala s jej dcérou v izbe, ako sa pokúša ju znásilniť. No, ona nevedela, čo sa deje, samozrejme, sama dieťa. Nerozumela, čo s ňou vlastne ide robiť ten jej bratranec, alebo čo to bolo. Takže keď ona ho načapala, potom ako už dávno chcela, aby ten človek sa viacej neukazoval, pretože sa ukazoval ako veľmi taký veľký chrapuň, len sa napil a potom vyvádzal, tak keď ho ešte načapala s tou svojou dcerou, neplnoletou, tak ako v tom momente ako nežne ho proste vyšmarila zo svojho domu a nikdy viac mu nedovolila vstúpiť do svojho domu, do svojho bytu, táto Viktória. Keď nedávno, keď sa rozprávali, nie hovorila, babka o nedávno, keď prišla na návštevu k babke, boli tam aj nejaké iné ženy, aj tá jej mama, vlastne dcera, sestra tejto nešťastnej tety, tak on tam sedel kdesi a oni ho neustále častovali ponižovaniami, výsmechmi, osočovaniami, všelijakými takýmito rečami. Samozrejme, že možno, že naozaj si aj zaslúžil, ale táto Viktória mi hovorí, ja som tak pocítila takú ľútosť. Ja som videla, ako je ten vnúk tejto mojej babičky taký zúbožený a proste nemá šancu nikde inde ísť. Proste je tiež v takej klietke a videla som v tých očiach také nešťastie, takú bolesť. Že som sa neudržala, ja som sa postavila a povedala som, a čo vy neustále hovoríte o tom, aký ten váš vnúk je a čo ste vy urobili preto, aby ten vnúk bol iný? Čo si ty, babka, urobila preto, aby jeho detko nedal toto dedičstvo svojmu vnúkovi cez svoju dcéru? Prečo si to všetko tak trpela, držala a trpela celý ten svoj život, keď si vedela, že ten človek nie je dôstojný a hodný toho všetko? A prečo si neurobila niečo iné? Prečo si to všetko dovolila? A je to aj tvoja vina, že ten vnúk je taký, aký je? Prečo si dovolila matke, jeho matke, teda svojej dcére, takto sa úplne ako zložiť z toho všetkého, čo sa dialo? A veď mnoho vecí si mohla nejak inak riešiť a on by mohol byť iný, ten vnúk. Máš tiež svoju vinu na tom všetkom, tak nezvaľuj tú vinu na neho. A ty, moja mama, ty sa ani o tom nerozprávaj, pretože tam toho bolo dosť, čo tá matka takisto urobila tieto Viktórii. Tak sa zastala toho mladého človeka, že ten mladý človek úplne zostal ako obarený, nemal ani slov, a len sa tak pozeral takými vďačnými očami a čo si tam nejaká tá iskierka také slzy vyšla z jeho očí. Keď sa s ním lúčila, tak sa na ňu pozerala a nevedela, čo povedať. Ale on bol i veľmi vďačný. Bolo to vidno v očiach. Prvý človek, ktorý sa ho zastal, prvý človek, ktorý mal nejaké dobré slovo na neho.
Predstavte si, že vás vychováva babka, pretože matka zomrela od alkoholu a od žiaľu. A ešte kým žila, tak vás len ponižovala, vysmievala a nenávidela, pretože nenávidí všetkých. A pripomínate jej toho chlapa, ktorého ona nechcela a ktorý ju vidí a vyzerá aj znásilnil, lebo čo. A máte babku, ktorá vás vychová len zo zlosti, pretože ona vás nechcela, ona vás tady takisto chcela zabiť. Ako, čo môžete v takejto situácii dookola, ako môžete vyrásť niekým takým prekrásnym vznešeným človekom? Že viete, niekedy ten život vás privedie do takého stavu, v ktorom ste len Boh vie. Prečo sa deje to, čo sa deje, prečo vy robíte to, čo robíte, aj keď vás všetci dookola odsudzujú. Verte, že Boh je ako tá Viktória, ktorý vidí všetko a on vás zastáva, lenže sloboda človeka je sloboda človeka. Slobodou sme urobili v svojom živote, v živote mnohých ľudí veľmi veľa zla. A potom vykrikujeme, ako Boh za to môže. Ale my si za to môžeme v prvom rade. Takže ja vás chcem veľmi poprosiť, aby ste, ak môžete, drahé ženy, zastavovať tieto všetky, tento cirkus a tieto všetky nešťastia a katastrofy už hneď kdesi na koreni. Tým, že vlastne podrobíte tých mužov skutočnej takej previerke, ako princezné to vždy robili. A kto vyhrá z tej súťaže, tak ten je aj dôstojný. Ale samozrejme je na vás skutočne si vybrať. A vyberajte si. Ale to musíte robiť všetky ženy. Inak to nebude fungovať. A vtedy možno, že tá kríza mužov a mužskosti po celom svete sa nejako vy... A naozaj budeme mať chlapov, ktorí budú veľkodušní, štedrí, obetaví, nerozmýšľajúci len o sebe, kde si uchmatnúť, ale premýšľajúci o druhých, ako ich robiť šťastnými a ako im slúžiť. Chlapov, ktorí budú skutočne milovať svoje ženy. Nech vás k takejto heroickej premene celého sveta, drahé ženy a drahí chlapi, žehná všemúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Uvedomte si, že Boh, aj keď vás všetci opustili, alebo všetci okolo vás ponižujú, on vie najlepšie, čo sa vo vás deje, prečo sa to deje, prečo ste takí, akí ste. On túži potom, aby ste žili naozaj šťastným životom. Ak aj všetci dookola sú takíto, že vám neveria a že vás vidia ako veľmi zlého človeka, tak máte šancu odísť a začať svoj život odznova v tej božskej láske. No ale musíte čosi robiť, nesmiete zostávať v tom väzení a tých všetkých pečetí, ktoré na vás dávajú. A vy môžete zmeniť svoj život kedykoľvek, pretože za vami stojí Boh, váš skutočný otec a vaša skutočná matka, a ktorý sa vás nikdy nevzdáva a bude bojovať do posledného, len aby ste boli skutočne šťastní. Tak mu to dovolte. Proste mu to dovolte. Povedzte, Bože, ti dovolujem zmeniť môj život, ja ti dovolujem urobiť ma nekonečne šťastným. Úplne sa ti celý odovzdám. Rob si so mnou, čo chceš. Aj proti mojej vôli, ktorá niekedy egoizmom a pýchou sa vzoprie proti tebe, proste proti mojej vôli, ja ti dovolujem, konaj, len ma urob nekonečne šťastným. Pretože každý človek túži po naozaj tom nekonečnom šťastí. Amen. Ešte raz nech vás k tomu šťastiu žehná Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Amen. Ďakujem, že ste to vydržali. Ja vás pozývam tu dole pod videami na YouTube a hore na Facebooku nad videami máte všetky informácie, ktoré sa vždy tam objavia a všetky informácie o tom, a ako podporiť misie, ak by ste chceli podporiť misie. Ďakujem veľmi pekne dopredu za všetkých ľudí, ktorým takto pomôžete, aj nám. Ako môžete si objednať knihy Balzam na dušu 1, 2, 3, kde sú rôzne príbehy, aj mnoho ďalších príbehov
a veľmi silných príbehov a rozmýšľaní, premýšľaní a úvah nad tými životmi ľudí, ktoré ja sa snažím robiť, nielen čisto povedať príbeh, ale aj premýšľať nad tým všetkým a vyviesť z toho nejaký morálny úsudok. Veľmi veľa modlitieb, ktoré tam sú odo mňa, mojich, ktoré fungujú, a ponúkam aj vám mnoho myšlienok, ktoré tam sú, ktoré mi Duch Svätý, dúfam, poradil, keď sme riešili mnohé problémy mnohých ľudí, takže ak sa tam nájdete, alebo to chcete darovať ako darček pod stromček niekomu na Vianoce, nech sa páči, môžete si objednať na robert.balek@gmail.com, tam sú všetky informácie, adresu svoju a telefón napíšte a moje príbuzné vám to pošlú na dobírku. A zo Slovenska nebudete sa, nebudem to posať z Ruska. Takže ak chcete, nech sa páči. A takisto samozrejme všetkých, ktorí sú talentovaní, všetkých, ktorí sú obdarovaní ľudia, ktorí čo si chcú v svojom živote dosiahnuť, ktorí chcú očistiť tento svet od všetkej špiny a uzdraviť prírodu, uzdraviť človeka, nielen telo, ale aj dušu a priviesť všetkých ľudí, aj celý tento svet k tomu pôvodnému plánu Boha, takým krásnym spôsobom, nádherným spôsobom cez projekt Eko Misia, kde zbieram zvolávam dokopy mnohých krásnych ľudí, bielých podnikateľov, ktorých teraz rozrušil tento koronavírus a nemajú prácu a naozaj by chceli niečo krásne vznešené dosiahnuť. Eko podnikateľov alebo ekologicky zmyšľajúcich ľudí, rôznych, ktorí majú naozaj túžbu čosi krásne a veľké urobiť. Ja vás pozývam do projektu Ekomisia. Je to už všade na stránke eko-misia.sk, sa tam môžete dozvedieť veľmi veľa informácií. Tam sú aj telefóny koordinátorov tohto projektu, ktorý sa len trošku začína v začiatku teraz akurát rozvíjať a potrebujeme naozaj a krásnych odborníkov, naozaj vznešených ľudí, ktorí chcú ukázať všetkým dookola, že sa dá žiť a dá sa aj pracovať morálne a ekologicky a dokonca aj podnikať morálne a ekologicky na výške tak, aby sme aj v tom sektore podnikania tiež ukázali všetkým dookola, že ak ľudia budú postupovať veľkoryso, vznešenie, ekologicky aj v tomto duchovnom smysle, morálne, čestne, nie podvádzať a nie klamať všetkých dookola, ale naopak pravdivo, úprimne slúžiť svojou prácou a svojim podnikaním, že Boh bude požehnávať a bude požehnávať viac ako tých, ktorí klamú, hrabú, podvádzajú, kradnú, a tak nazývajú svoj biznis biznisom. To nie je biznis, to je diabolské znetvorovanie tohto sveta, pretože často nepozerajú takíto egoisti na nič v podnikaní. Drancujú všetku prírodu okolo seba, drancujú ľudí a toto sú prekliaté peniaze, ktoré vám prinesú len nešťastie, drahí podnikatelia. A ak môžete, ak túžite, ak ste už unavení z toho všetkého, ako ľudia dookola robia toto všetko zlo a drancujú všetko dookola, aj všetky dookola ničia, tak vás pozývam do tohto spoločenstva krásnych a väčšinou veriacich, ak aj neveriacich, tak predovšetkým morálnych, na výške morálnych ľudí, ktorí chcú tomuto svetu ukázať, že sa dá byť požehnaným a predsa krásne, ekologicky, čisto a morálne aj podnikať, alebo proste len jednoducho žiť ekologicky, morálne, čisto, spoločne s mnohými kamarátmi, priateľmi, ktorí majú podobné zmýšľanie, kde ich v tomto projekte Ekomisia nájdete a mnohí už našli. Takže ak by ste chceli, ukážte tomuto svetu, že požehnanie je nielen na peniazoch, ale požehnanie je predovšetkým na vzťahoch v rodine, na vzťahoch s priateľmi, kamarátmi, na kráse duše, na skutočnom vnútornom šťastí a na skutočnej láske, ktorú môžete milovať ľudí okolo seba, ktorú vám Boh požehná, ak skutočne konáte podľa jeho vôle morálne a samozrejme ekologicky,
tak, aby ste žili harmóniou, v harmonii s prírodou okolo, v harmonii s ľuďmi okolo, tak ako to aj Boh chcel. Ak by ste chceli, ste práve tí ľudia, ktorých v tomto projekte a podporujeme ja a všetkých členov tohto projektu duchovne vediem a sprevádzam. Takže ak by ste chceli, nech sa páči, môžete zavolať, tam sú telefóny na tých na tej stránke tých koordinátorov, môžete všetkým zavolať, so všetkými sa porozprávať, ak by ste sa naozaj rozhodli pre ten projekt, tak proste vstúpiť do tej spolupráce s niekým z tých koordinátorov na nejakom tom ekologickom projekte. To už záleží od vás, akým spôsobom sa do toho zapojíte. Len tým, že budete proste žiť čisto, zdravo a ekologicky, a to je všetko. Bohu vďaka, s priateľmi a kamarátmi a takého istého zmýšľania, ktorých ťažko nájdete možno, že v svojom okolí. A nech sa páči. A ak budete chcieť urobiť niečo viac, tam je stovky, desiatky rôznych možností, ako je tieto možnosti využiť a stať sa naozaj krásnymi, vznešenými obroditeľmi, obnovateľmi tej pôvodnej krásy a harmonie, ktorú sme už našli veľmi silne. Ak sa nespamätáme, tak tá disharmónia, to rozbitie, rozrušenie, drancovanie, ktoré robíme všade dookola, sa nám vráti naspäť tým, že nebudeme schopní žiť v tomto svete, ktorý sme vydrancovali a zničili. Ani naše deti, ani vnúci. Takže ak by ste chceli čosi urobiť pre svoje deti a svojich vnúkov a nežiť len egoisticky, využívajúc všetko dookola, ako títo chlapi, o ktorých som rozprával, tak vás pozývam. Nech sa páči. Aspoň to vyskúšajte, ak chcete. Budem rád. O tom potom, keď budete mať nejaké otázky, môžete zavolať aj mne. Tam je môj WhatsApp a v tých informáciách. A keď chcete, nech sa páči. Budem veľmi rád. S Pánom Bohom, nech vás k tomu žehná všemocný Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Amen.